Tady, no dobre, dáme na dnes tretí replay, myslím, že to bude stačiť 3 videá na deň, ne? Po takom rýchlom Minotaurovi, alebo rýchlom v odzvukách. V jednom Opel Ovenhartovi. A dáme si niečo, čo dlho sme nerobili a nevideli, a hlavne herný štýl tento. Takže dáme si Thunder Road do Japonku. Ja si potom dám nevysku trošku na ráno, nech sa rozohráme. No, ideme na to, na toto sa celkom teším, toto trošku zrýchlime tento úvod, pretože kým sa nám nájdu lodičky, kým vyštartujeme, kým niekam prídeme, kým sa spotne Enemag, ešte som to zrýchlil, týba. Ja mám bol prvú minútu AFK, aha, okej, okay, tak to je dobré. Okej, okay. Okej, okay, počkej, tu išlo rovno. Tu sa spamätal, dobre, tu už strieľame, výborné, tak. Medzi tým lietadlovka. Tá tam hodila lietadielka. Začali sme rovno s gekačkom a ohníkom. Výborne. Vermont, kámo, to je darca HPčiek. To je veľmi príjemná lodička. Na strelanie, fakt. Ó, zelený králik, vlajočka na lodi. Kúho, to som dlho nevidel. Nebudem hovoriť, čo zelená vlajočka znamenala. Necháme to tak. Gekačko si nehalo jeden ohník, dobre. Vermont teraz neviem identifikovať, či ešte horí alebo nehorí. Počkaj, ideme hodiť očko na Vermonta. Nie, Vermont sa zahasil. Vermont sa zahasil, takže tam mi bolo celkom fajn to obnoviť. Gekačko, pekná bomba. Toto je práve strašná výhoda inak Thunderera. Thunderer bola najnedávidenejšia bitevka. Najprv bol Conqueror, presne kvôli tomu hečkovému nechutnému spamu. A Conqueror bol pôvodne v kombinácii také, že Conqueror mal svoje... Čo to on má v základe? Bože, zabite ma, teraz som normálne mimo, lebo viem, že mal... On mal dvoje diela vlastne, neviem, či mal 420 a potom mal 457, tieto dvojhlavňové. A nikto skoro tých 457 na ňom nehrával, pretože bol fakt aj tak bol krivý, jak hovado. Takže nikto v podstate nechcel ten vyšší kaliber deal. Potom z toho spravili Thunderera, reálne pridali novú loď, že Thunderer, ktorá mala len teda tým pádom odstranený z Conquerora možnosť mať na výber dva druhý diel, ako má Gekačko napríklad, a urobili z toho čisto, že Thunderera, kámo, ktorý došiel s takou šialenou presnosťou vtedy, že doslova, že Thunderer nie je. A stále, no keď nebereme Slávu, keďže Sláva je v podstate akože ultimátny sniper v tejto hre, tak Thunderer má fakt druhú najvyššiu presnosť zo všetkých bitevek, teda po Slave, oficiálne. Ale keďže Slava má len 406 a tá fakt potrebuje ľudí na broadside, tak ten Thunderer tým, že má britské hečka, ktoré sú, vidíte, aké bomby dávajú tie hečka, majú šialenú šancu na zapalenie, dokonca, pokiaľ si spomínam správne, malo by to byť v základe nejakých 63%, čo je úplne, ako to je hnus prvej triedy, ako oficiálne. To je nechutnosť, úplná nechutnosť. A to ešte musím povedať teda, že práve tu Ponko vydáva RNG, lebo 26 zásahov 5 hoňom je fakt nechutnosť. Jako kam, on hrá 5 minút, má 70 tisíc a to má hečkami, hej. To nemá APčkami Citadeli, to má čisto hej, vyhečkované. Neskutočné volačo. Tak jak toto došlo do hry, tak nenávideli Thunderera, ale úplne všetci kámo. Kto hral Thunderera, ja si pamätám, normálne mám ľudí vo vlastnom klane, ktorí povedali, že ak vidia Thunderera v reke, to vtedy došlo, rovno automaticky reportovali tie lode. Že kto to vôbec môže hrať takéto niečo hnusné? A tam máme zahasené gekačko. My sa blížime full speed dopredu, už sa točíme, okej. Okay. To boli protiponorkové lietadlá z gekačka, ktoré leteli. Kurva ďalšie, 11 tisíc, ty vole, delami. Základný damage delami 11 tisíc a do toho ďalšieho, hej, nie je to fakt akože hnus úplný. Samozrejme v tejto chvíli, keby nabil APčka, tak mu tam narve do toho gekačka dobrocejdy možno aj 20-25 tisíc. Je to pravda, to gekačko ide fakt akože čistý bok. Thunderer má k týmto všetkým srandám pre istotu pridaný ešte aj akože baráž, čo teda ako lietadlovka s barážou. Ďalší oheň sme hodili dozadu na Thunderera, výborne. Koko 7 ohňov na 41 zásahov, to je... Ako tentokrát sa doslova to RNG drží toho predpísaného, že percent ohňov, koľko máš dávať, tak toľko dávaš. I to je ako fakt hnus. 100 tisíc doma. Gekačko nezahrulo, až sa nevím. Asi preto, že stále horí, nehorí? No, neviem, či nehorí. Jaj.
Počkaj, chalani mi píšu, že už sú ready. Ja mu odpíšem, že... Mentujem. No, dobre, odpísané. My sa ideme ďalej venovať tomuto hnusu. Ty vole, ďalší oheň. Ha! Ježiš, to je... Vieš si predstaviť, že sedíš v bitevke oproti a strela na teba hečkovita. Fú. Jako, na jednej strane je to hnus a na druhej strane, keď si zoberieš všetky ostatné lode, ktoré v tej hre sú, tak po tejto, čo ja som vždy hovoril, že na čo ľudia plačú na Thunderera, ako je samozrejme, je to druhého, fúha, no nič. Normálne mi až uchádzajú normálne vulgarizmy. Živelná pohroma. Živelná pohroma po 7 minútach a to bol minútu AFK. Chuďák. Chuďák to gekačko ten tam dohorí, bože môj. 140 tisíc. Oj, to je nechutnosť. No. Vrátim sa k myšlienke. Hovorím, prečo ľudia plačú na Thunderera, však je to síce hečkový spamer, v podstate v úvodzovkách spamer. Predsa len tá frekvencia palby není akože nejaká, na bitevky je samozrejme úžasná na to, aký máš kaliber kanónov, kokos, na to, že si môžeš fakt vyberať buď šialené silné hečka s obrovskou šancou na zapálenie, alebo fakt veľmi silná, veľmi presná APčka. Takže pozri sa ďalší oheň, to je akože 10. oheň na 60, na 59 zasahov, dobre to bude? Áno, 59 zasahov, 10 oheň, tak to je fakt, to je, ako to tie RNG hra, jak prasa, no ale tak to je moc, proste, to je moc, ale hovorím, prečo ľudia plačú, veď, tak ako dedečka s torpedami, pokiaľ sú nespotnuté, narobia takisto bordel. Nemôže sa de facto nikam hýbať, inak oheň číslo 11, výborne, krásne. Krížniky typu Salem, Smolensk, alebo dedečka ako Harugumo, spamery úplne brutálne. Ty takisto narobia bordel jak hovado a takisto sa nikam v podstate nedostaneš a nepohneš. Ale ľudia plačú na proste na bitevku, ktorá... Thunderer má jednu jedinú nevýhodu, oproti Conquerorovi, toto je kým mŕtva šima, jasné, to bolo vidno, ak tam letelo, aj s ohníkom pre istotu ku koncu. Takže oheň číslo 12, to je fajn. Thunderer má nevýhodu jedinú, fakt jednu jedinú nevýhodu, oproti Conquerorovi má zmenu len v tom, že nemá ten super heal, že Conqueror fakt stlačí tečko a má novú loď, Thunderer má úplne štandardný heal, takže ten si bude musieť proste dávať pozor na HPčka, ten má štandardný heal ako iná bitevka. Oheň číslo 13, výborné, krásne. 175 doma. Ako to je nechutnosť. Ale tá nevýhoda teda nebola v tom, zrovna v tom heale, ale v tom, tá nevýhoda bola v tom, že Thunderer ako britská bitevka nemá veľkú protitorpedovú obšivku. Oproti iným lodiam skoro žiadnu. To znamená, ako náhle britská bitevka chytí torpeda, tak ako to ide rovno do prístavu. Napríklad od takej šimity fakt stačia 3-4 a čau ahoj, to akože dovidenia. Tá loď s tými nič neurobí, to len môže pochytať úplne akože príjemne. Každopádne šimu zabil, ostáva nám tu repa, ktorá nám tu úplne úžasne horí. My si točíme čistý broce, čo je úplná brutálna chyba, pretože Thunderer je meký. Teraz to bolo vidno. Teraz to bolo vidno, koľko narval, si nechal narvať do boku od toho, od tej repy a mal veľké šťastie, že nezomrel. Kámo, dva salemy z rebelu. Neprepnuté zasa APčka, no to okej, okay. Akože 14 ohňov máme, ale neprepnuté APčka, ja osobne by som toto ti vytknem, pretože ako brocedový križník sa strelá APčkami. Ja rozumiem tomu, že ako väčšinu hier už teraz standardom vidím, jak ľudia strelajú schválne APčka, lebo samozrejme toho hečkového spamu už užili a hlavne tých nadávok za tie hečkový spam strašne veľa. Takže už teraz všade chodia APčka. Len taká pripomienka, keby si práve mal nabité APčka, tak práve si toho Salama zabil a nezabila by ho Venecia. Ale tak v poriadku, akože Salam je dead. Oheň číslo 15, 210 tisíc, to je normálne jazda, to je neuveriteľné volačo. Ja neviem, čo dneska robím za replay, ale kokos, to je jedno horšie, ako druhé normálne, to je fuj, to je taký humáč, najprv Minotaur, ktorý sa prejde stredom mapy normálne na oheň číslo 16, krásne. Ty kokos, to je nechutnosť, toto. Minotaur sa najprv prešiel v rankedoch, takže vlastne nevedel, jak to urobila rovno ďalšie skillov Starky, ty volem. Potom trpezlík, ty volem, tam so 6 lietadlovkou zničil enemákov, chudákov, čo ani nevedeli, čo majú robiť. Oheň číslo 17, je to veľmi príjemné, že? 224,
A Salem nám horí a Salem dokáže tej ohne dohylovať, takže možno mu tam ešte niečo narveme. Opäť pripomínam, strelami na križníkov dobroce idú ako APčka. Doslova, hečkuj si čo chceš v tej bitevke, ale ak máš križník broce a máš hečka, tak to je fakt chyba. Tam okamžite mali dosť APčka, úplne že bez hanby. A máme veľkú ráži 232, Salem nám horí, ide nám Thunder, ktorý nám predtým ušiel a utiekol, OK. Štandard nabité hečka, to už ani nebudeme komentovať. 17 ohníkov, zatiaľ ja si myslím, že 17 ohňov je ako na 95 vystrel extrém. Pardon, opravujeme číslo na 18. Je mi 18, jo, to nevadí, dívaj sa na to, bum. Tak, tu nám niekto zomre, výborne. Tak toho ti nevyžrali. Výborne, tak 18. oheň nám priniesol damage. APčka sme prepli! Gratulka! Teraz keď je vyuhľovaný, je nám to hovno platné. Ale fajn. Dostal nejakú počuní. Výborne, výborne. Dobre, APčka ho ale zabijú. Ostaň normálne, už tu nemáš iného nepriateľa. Zap toho Salema. Ideš radšej na bitevku. V podstate je to asi jedno, pretože... Jako pri 250 tisícoch a zadarmo lietadlovke, tak aj ja by som tam strieľal. Doklepal by som asi Salama, najprv a potom tú lietadlovku, ale Ježiši Kriste. Citadeli, 5 priamých penov, lolololo, do toho spojne z 290. Very fine, very fine. Pekne. Lietadlovka letí cez Halanda, na čo Maxa mierí, to je nadstavby. To je špatný, špatné mierenie, máš to malá hečka, takže možno to bude bomba. Je to tam. Hečka mi je s ohňom, Salem to healuje. Torpeda z ponorky letia. OK. Tomu sa vyhneme. Ty si tú ponorku vtedy veľmi na zle zameral. OK. Tie presné diela by mohli niečo poriešiť. Ďalší oheň, číslo 20. Ty ako? Chápete? Jojojoj, a tieto torpeda budú dobré. Tieto budú dobré. Torpedoes direct front. No čo, bude 300? No, hej. Opravíš. Dobre. Airko nemáš. Torpedoes direct front. Dobre. Vyhnul si sa torpedám. 303 tisíc je doma. S 20 ohňami. A teraz pripomienka, keby ťa nebola repa drbla do boku za 50 tisíc, tak by si momentálne mal toľko hapeček na... Jakože na healovanie, koľko máš, tu vidíš, čo robí ten Salem. Že v podstate ako... Není to úplne, že medlízať proti Salemovi. Máme ďalší ohník, čo je perma. Na ňo 100% zomreme, toto už je ako dead. Ešte dáme nejaké lietadielka, ale... Lietadielka nás doklepnú a nestíme prebiť, nepošleme ani. Takže, ako... 3 kilečka sfarmené za... 13 minút, nafarmené 300. Doklepol na Salem, to je to, čo hovorím, že keď niekto plačí na bitevku, tak asi si môže ešte pozrieť de facto, ako spamujú iné krížniky alebo iné lode, takže to, že to robia bitevka, není až taký problém. Roosevelt bol sám a dopadlo to asi výtečne. Ja mám taký pocit, že teraz fakt si nepamätám, či to bola výhra, alebo bola to výhra. Takže asi to rovno prepneme do obrazovky poslednej. Roosevelt to doťahal, to nemusíme asi pozerať do konca, keď sme kúkali Thunderera. Ja neviem, čo by som k tomu ešte mal povedať. 20 ohňov na 118 zásahov je extrém. Jako to bolo RNG jak blázen a neskutočné. Bolo vidno, že tá frekvencia palby a tie bomby to dáva neuveriteľné. S 30 lietadlami 3451 base expo po výhre, samozrejme. Roosevelt to v podstate nezabil už nikoho, midway s balom, ešte tam točne šupol tým pánom Salama, ktorý je tam prvý. 1500 ešte ho tam stiel doklepnúť a už potom nezomrel, takže vlastne chvala Bohu bola na konci výhra. No, ako čo k tomu dodať? 700 litrov v čistom, ja teraz neviem, jak boli tie tabulky, pretože to mám film stiahnutý. Takto má postaveného kapitána. 18 bodového dokonca. OK. Rýchlejšie otáčenie veží. To si zrovna nemý... Tako Jack Dunkirk fajn, ale na Thundererovi určite protitorpedová obšivka. To tam ako na Thundererovi britskej bitevke musí, aj keby čo bolo. Bolo vidno, čo ti robili tie torpeda, ale v poriadku. 108 tisíc na Kurfürstovi repa, 50... Ježiš, pújte, nechutné, ale púha. To je hodne, no. Jako 3451 je to super. A škoda toho Krakena, škoda, že ti nevyšiel ten Salem. Fakt škoda.
A určite viem, že zasa ľudia budú, bože, Thunderer, som tak rád, že tú loď odstranili z Rino, tak áno, no. Kto ho má, sa teší. To je niečo podobné ako Smolensk. Že kto to má aktuálne v prístave, tak vie, že proste má tam jednu takú hnusnú odpornú loď, ktorú všetci nenávidia. A to isté je v prípade Thunderera. Thunder je fakt výborná bitevka, dá sa s tým hrať aj nápečka a veľmi, veľmi úspešne. Na hečka ste to práve videli za spodlhom po dlhočíznej dobe, že fakt sa tie hečka na tom Thundererovi nezmenili, že je to šialenosť. Samotné tie hečka, keď ti narvú 10-11 tisíc damage, len keď dopadú na palubu, do toho ti dajú jeden oheň, možno aj dva. Každá salva de facto 63 plus, neviem či 60, dokonca 7 to nebolo s vlajkami, s expertom. To je fakt na 60% tam šanca zapalenia, a to je úplne mimo. Samozrejme, nie vždy to vidie, nie vždy to RNG ti dopraje, akože aj ten oheň, keď sa niekto uhasí, ale tentokrát to bolo vidno, že to fakt lietalo krásne. Je pravda, že križníky dostávajú oheň veľa častejšie, takisto aj DDčka, že to tam chytá ohník za ohníkom, takže ten jeden oheň na Šime, ktorý tam vlastne bol rovno pri zabití, tak to bola len tak akože formalita. Tie salamy s tými ohňami, áno. Vidíš, teraz to bola tá chyba, keby tam boli APčka do salamu hneď z fleku, tak nemusel to takto dobúchať salem. Hovorím, byť Salem tie APčka do boku a nedostať 50 do tej republiky, tak myslím, že tú hru by si poťahal nielen s Krakenom. Myslím, že tá letadlovka by nemala voči tebe žiadnu šancu, keďže už dostala prvú bombu za 30 alebo 40 tisíc. Tam bol tuším ten Midway, neviem, či ho tam je vidno. Koľko dostal Midway, 36 tisíc bola prvá rana, takže jemu ostala tak 20. Takže škoda toho, to si mohol mať v podstate 300, 330 tisíc, povedzme. Vrátanie tej ponorky, keďže tu nemá kto ešte dobuchať. A toho Salema jedného. Takže to mohlo byť tak 6 kg až 7, keby sme rátali ponorku a mohol sme mať 330 tisíc, takže. Jaj? Ale inak, 3 kilečka, ja som už dávno nedal, takže za mňa klobúk dole. Pekná hra, pekná hra. Pekná spomienka na Hečkového Thunderera, na to, že to bolo zahrané teraz. Je to super. Takže díky moc, pane Ponka, a GG, pekná hra a vám díky za pozeranie na dnes až večer stream. Papikiba!